budúcnosti deti vyrastú v podoch, teda kapsuliach, pripomínajúcich obrovské vajcia. Jedného dňa si mladý pár vezme takýto pod a netuší, k čomu to povedie. Toto je Pod Generation. Začíname. Rachel a Alvy žijú v supermodernom dome s množstvom skvelých technológií. Umelá inteligencia nazývaná Elena pomáha kontrolovať Rachelin zdravotný stav a pomáha jej vybrať oblečenie. Náš hrdina ide do práce a vidí ženu v metre s veľkým bielým modulom pripútaným k bruchu. Medzi tým si Alvy s pomocou Eleny vyberie aj oblečenie. Umelá inteligencia mu pripraví šálku kávy a prípitok. Muž raňajkuje a zároveň pracuje. Je profesionálny botanik. Rachel úspešne predstavuje nový vynález. Sú to maši, malé roboty, ktoré môžu vykonávať rôzne ľudské úlohy. Rachelina, manažérka ľudských zdrojov, sa s ňou chce porozprávať a povie jej o povýšení. Pýta sa Rachel, či plánuje mať dieťa v blízkej budúcnosti. Ide o to, že je tu nová špeciálna ponuka pre budúcich rodičov. Musia sa chopiť príležitosti. Rachel zavolá zamestnankyňa maternicového centra a dozvie sa od nej, že sa pre ňu uvoľnilo miesto na čakacej listine a očakáva sa, že sa o pár dní zúčastní na podrobnej konzultácii. Rachel sa naozaj chce stať matkou a neustále o tom sníva. Alvy sa však viac zaujíma o svoje rastliny ako o svojich budúcich potomkov. Svojim študentom dáva zrelú figu zo skutočného stromu. Rachel sa chváli svojej kamarátke Alici, že má miesto na čakacej listine maternicového centra. Vtedy vyšli na povrch naozaj nešťastné správy. Svojmu manželovi nepovedala nič o svojich plánoch. Žena si je istá, že Alvy bude proti tejto myšlienke, pretože chce mať skutočné dieťa na základe skutočného tehotenstva a nie dieťa z nejakého podu. Večer sa Alvy sťažuje svojej žene, že ľudia zabudli, ako žiť v súlade s prírodou. Toto nie je vhodná chvíľa na to, aby ste mu povedali novinky. Rachel prichádza na konzultáciu do maternicového centra Pegasus. Je jediná, kto sem prišiel bez partnera. Riaditeľ centra ukazuje všetkým špeciálny modul pre rastúce deti. Na tomto module môžete prehrávať hudbu, audioknihy alebo zvuky prírody. Škodlivé vírusy, baktérie a toxíny doň nemôžu preniknúť. V takýchto podoch sú tiež deti chránené pred stresom. Rachel súhlasí s takýmto zvláštnym tehotenstvom a zaplatí zaň zálohu. Príde domov a povie manželovi, že budú mať dieťa z z podu. Samozrejme, Alvy je z toho veľmi nešťastný, ale miluje svoju ženu a preto súhlasí s tým, že s ňou prediskutuje tento nezvyčajný experiment. Rachel a Alvy sa stretnú so svojimi priateľmi Alicou a Benom. Tento pár už má svoj vlastný pod. Alice pije alkohol a tvrdí, že ju nič neobmedzuje. Ben pripúta pod k sebe a súhlasí so všetkým, čo hovorí jeho žena. Večer sa Rachel a Alvy opäť pohádajú. Toto predsa nie je skutočné tehotenstvo. Žena poradí svojmu manželovi, aby si naplánoval stretnutie s psychoterapeutom. Neochotne súhlasí, pretože psychoterapeut nie je človek, ale skôr umelá inteligencia. Rozprávanie sa so strojom, ktorý nikdy nedokáže pochopiť živého človeka, Alvy ho veľmi nahnevá a podráždi. Rachel pripomenie svojmu manželovi, že naozaj sníva o tom, že bude mať dieťa. Namietá a tvrdí, že nie je normálne, aby sa dieťa narodilo z akéhosi vaječného podu ako nejaký tučniak. V noci si to však muž rozmyslí a povie, že súhlasí s využitím podu. Ráno pár podpíše zmluvu. Musia sa rozhodnúť, či chcú chlapca alebo dievča. Na veľkej obrazovke vidia proces inseminácie. Riaditeľka centra Pegasus ironicky vtipkuje, čo Alvyho veľmi nahnevá. Tu prichádza tá chvíľa. Teraz majú oplodnené vajíčko. Budúcim rodičom ukazujú špeciálnu nádobu. Proces sa začal. Rachel je veľmi šťastná, že sa jej sen splní. Aktívne sa stará o svoje zdravie a na dieťa nemôže ani na chvíľu prestať myslieť ani v noci. Rachel a Alvy navštívia maternicové centrum s ich podom. Hojdanie veľkého vajíčka podu v náručí vyzerá veľmi zvláštne. Rachel si predstavuje, ako by to mohlo vyzerať v reálnych podmienkach. Zazdalo sa jej, že by mohla porodiť malé varené vajíčko. Našťastie to bola len strašidelná fikcia. Rachel navštívi svojho psychoterapeuta a sťažuje sa, že má nočné mory. Rachel a Alvy opäť idú pozrieť pod a tento raz počúvajú zvuk v maternicovej tekutine cez slúchadlá. Potom sa pozrú na malé embryo cez špeciálne okno. Toto je skutočný ľudský zázrak prírody. Rachel pripravuje detskú izbu. Muž tam prinesie jednu zo svojich rastlín, žene sa to však nepáči, pretože namiesto toho môžu predsa nainštalovať hologram. Rachel vidí v bazéne tehotnú ženu.
pozerá sa na ňu so zvedavosťou a žiarlivosťou. Rachel položí dlaň na veľké brucho ženy a povie jej, že je tiež tehotná. No, tak trochu tehotná. Alvi sleduje správy o turistoch na Marse. Vidí, ako si Rachel berie pod domov. Musia sa zbaviť mačky, pretože, viete, títo nezbedníci radi zhadzujú veci na zem. V noci sa Alvi nemôže uvoľniť. Vytiahne pod zo spálne a takmer mu vypadne z rúk. Rachel a Alvi si ľahnú na posteľ, ale už sú rozladení. Okrem toho, pod začne svietiť a pípať. Rachel a Alvi spanikária. Je možné, že ich dieťa je hladné? Ráno zamieria do vzdelávacieho centra pre rodičov a pozrú sa, aké rozvojové programy sa používajú pre deti. Žiadne nožnice, lepidlo a farby, len roboty a moderné technológie. Nejde ani o digitálne umenie, ale skôr o bežné spotrebiteľské používanie počítačov. Dozvedáme sa, že deti narodené s podou nemajú sny. Toto je nezvyčajný vedľajší účinok novej technológie. Alvi mu naliehavo zvoní telefón, keď pracuje so svojimi rastlinami. Ponáhľa sa do spálne a vidí, že pod svieti na červeno. Dá pod neho tabletu so živinami a vráti sa do práce. Čoskoro Alvi opäť pristúpi k podu a zapne obrazovku, aby videl svoje dieťa. Muž si nasadí popruh a vloží doň pod a neustále sa rozpráva so svojím dieťaťom. Brie ho do práce, číta mu knihy a snaží sa dieťaťu povedať viac o svete okolo nich. Alvi dokonca hojdá pod na hojdačke. Počas jednej zo svojich lekcií muž požiada svojich študentov, aby objali skutočné stromy, odpojili sa od všetkých svojich myšlienok a len dýchali. To je byť v harmónii s prírodou. Alviho šéf mu však povie, že skleník so živými rastlinami je príliš drahý a ponúkne mu, aby vymenil všetky stromy za hologramy rastlín. Alvi a Rachel sledujú televízny program o divokej prírode. Alvi začne plakať, pretože sa obáva o život jedného tučniaka. Rachel zistí, že pod je od hliny. Sťažuje sa svojim priateľom, že jej manžel sa správa príliš bezohľadne a zdôverí sa, že má zvláštne sny. Napríklad v jednom z jej snov pod zmizol. Hľadá ho po celom dome a potom v zrkadle vidí, že má obrovské brucho. Rachel ho pohľadí a cíti sa byť úplne šťastná. Potom sa žena zobudí a uvidí pod. Drží ho v náručí a so smútkom sa pozerá cez okno. Alvi nájde starú knihu o prirodzenom rodičovstve. Rachel sa to nepáči a znova idú k psychoterapeutovi. Tam sa hádajú o tom, ako sa o pod starať, či ho môžu alebo nemôžu nazvať bábätkom a kedy majú mať rodičovské pocity. Rachel si pripevní pod na brucho a ide takto do práce. Takmer pod rozbije o sklenené dvere a jej šéf poradí, aby ho nenosila do práce, aby nikoho nerozptyľovala. Jej šéf vloží všetky pody do malej skrine. Večer sa Rachel ponáhľa na ďalší seminár v maternicovom centre. Riaditeľka požaduje, aby všetci nechali svoje pody v inkubátore, aby tam deti dozreli až do narodenia. Bez podu je v dome pusto a smutne. Alvi hovorí, že je to nesprávne, pretože dieťa by malo byť blízko svojich rodičov, ale pravidlá sa nedajú zmeniť. Rachel má sny, v ktorých je na brehu oceánu so svojím novonarodeným dieťaťom v náručí. Realita však nie je taká úžasná. Rachel vojde do manželovej kancelárie, vezme odtiaľ jednu z rastlín a dá ju do detskej izby. V práci Rachelina manažérka ľudských zdrojov zavolá Rachel do svojej kancelárie a povie jej, že jej produktivita klesla. Večer sa Alvi a Rachel ponáhľajú do maternicového centra a tam sa dozvedia, že deň narodenia ich dieťaťa je o týždeň. Tento deň im vstreknú veľké množstvo hormónu lásky, oxytocínu, aby získali rodičovské pocity. Rachel požiada v centre, aby jej dovolili vziať si pod domov. Riaditeľka to však odmieta. Rýchlo nasmeruje ich pozornosť na iné problémy. Napríklad im dáva tabletky na spanie, aby dieťa zaspalo a mohlo mať špeciálne syntetické sny. V maternicovom centre sa koná zhromaždenie proti používaniu podov. Zrazu sa Alvi vráti do miestnosti s podmi, skrie si ten svoj pod bundu a ukradne ho. Rachel má sen, v ktorom sa prechádza v supermarkete, kde sa predávajú deti. Vyberie si jedno pre seba a prinesie ho k pokladni. Dnes je tu špeciálna ponuka, 2 deti za cenu jedného, ale Rachel odmieta vziať ďalšie dieťa. Po kúpe dieťaťa pokojne odchádza. Doma Rachel hojdá dieťa a rozsvieti mu jasnú nočnú lampu. Keď sa Rachel zobudila, videla vedľa seba opäť len pod. Žena sa začne baliť a ponúkne manželovi, aby opustili mesto. Chce, aby sa dieťa narodilo v ich vidieckom dome a nie v maternicovom centre. Ali požiada o povolenie tejto cesty. Súhlas však nedostane, pretože pod je majetkom maternicového centra a je potrebné ho čo najskôr vrátiť. Alvi a Rachel nepočúvajú a odchádzajú z New Yorku.
Nastúpia na vlak, potom na trajekt a dostanú sa do svojho útulného vidieckého domu, obklopeného lesom. A áno, berú so sebou aj svoju mačku. Rachel vychádza z domu a s úžasom sa pozerá na lúče zapadajúceho slnka. Vtáky spievajú, listy stromov šuštia. To všetko je také odlišné od ich bežného života v meste so všetkými jeho technológiami, robotmi a počítačmi. Alvy povie svojej žene o všetkých rastlinách, ktoré tu rastú. V blízkosti domu vysadia olivovník a prechádzajú sa po brehu. Takýto život vyzerá trošku nezvyčajne, ale zároveň je taký pokojný a bezstarostný. V noci sa Rachel pozerá na svoje dieťa v pode. Je také veľké. Ráno sledujú východ slnka a popoludní si Rachel všimne, že s podom nie je všetko v poriadku. Zdá sa, že ho vypili v maternicovom centre. Pod však môže pracovať autonómne iba 48 hodín. Rachel spanikária, chce sa vrátiť do mesta, ale Alvy ju uisťuje, že všetko bude v poriadku. Rozhodnú sa riskovať a počkať na prirodzený pôrod. V noci začne modul svietiť na modro. Proces sa začal. Vezmu ho do kuchyne a pokúsia sa zadať správny kód na začatie pôrodu. Ale Alvy a Rachel to nevedia. Alvy chytí skrutkovač a kladivo, aby otvoril ten pod. Podarí sa mu odstrániť veko a roztrhne pod na dve polovice. Muž chmatne uterák a vytiahne dieťa. Toto je malé a úplne normálne dieťa. Prichádza nový deň. Rachel vloží pod do škatule a odnesie ho na poštu. Tam pod pošle do maternicového centra, vráti sa a ľahne si do postele s Alvym a ich spoločným dieťaťom. Čo si myslíte o takejto budúcnosti? Ak mi dáte like, budem vedieť, že moja práca nebola márna. Dovidenia.